Dobre? Áno. Ako sa voláš? Povedz. Spolu. Povedz, ako sa voláš? Voláme sa Katka a Sámko. Dobre. No, hrajte sa. Čauko. Prípadne, že som ťa tak veľmi málo pozdravila ako mamu v tom videu. A teraz? A prepáč, tak ti to odmenujem, dobre? Tak teraz ahoj, ale aj teba mama, lebo aj teba mám tak rada. Tak ale aj babku musíte pozdraviť. Čau, babka. Čau, babka. Čau, babka. Ešte raz. Lupa, čo si zabudla, kde budeš spať? Ahoj, babka.